Okay. Piče. Nezamysli si, že to prejde na prvý. Hej, to by bolo akože dosť sick. ČO?! Chodori ti. Fuck. Ten mendigo? ČOOOO? He's podľa mňa dosť. Piče. A ešte... Oh shit! TO PIČE! To jak môžem proste spraviť? Ed. A je tu Julius. Ne! Ale to je 4. Ja som taký demens prostý. ČO? ČO? Ja som taký dement, proste. I am so fucking bad. ČO? ČO? Aha, dobré. To je ja proste unlucky. Ty kokos, ja tam môžem skapať proste! Ne. Ben, slúbil si mi to. Čo ti jebe? No toto, Som ja lepší nápad. Počkaj.